Ahojte kamaráti, dneska vám ukážem, ako som vytváral fade do takýchto kučeravých vlasov a ako som aj skracoval vrch. Ukážem vám moju rýchlejšiu techniku skracovania vrchu, ako skracujem pri takýchto kučerách ten vrch, ale ešte predtým začneme tými bokmi. Dáme si tam ten fade. Ako viete, že vždy začínam pomocou tohto veľkého hrebenia, čistím si tú stranu a pri tomto účese bude kľúčová taká myšlienka, že vlastne ak máte kučeravé vlasy, tak ten fade je lepšie urobiť strednejší alebo až vyšší, aby bol taký čistejší. Lebo viete, že tie vlasy sa točia, ten zákazník má nejaké kučery, takže keď zanecháte nižší fade, takže tie vlasky budú potom také dlhšie a nebude ten fade až taký čistý, lebo čím dlhšie vlasy sú pri týchto kučerách, tak sa to viacej ako keby točí a potom ten fade nevyzerá tak čisto. Teraz som robil stredný fade. Môj zákazník, teda tento môj kamarát chcel stredný fade, tak som si hneď povedal, že vám to skrátka natočím, lebo to môže byť zaujímavé, ak príde takýto zákazník s takýmito kučerami. Potom druhá vec bude skracovanie toho vrchu. Tam vám taktiež ukážem, ako skracujem vrch na sucho, tak aby zákazník bol spokojný, aby mal finálnu dĺžku takú, ako by chcel. A to je vlastne zase ďalšia taká myšlienka, že keď namočíte tie vlásky a budete skracovať tie vlasy mokré, tak vo finále, keď budú suché, môžu mať inú dĺžku. Ja vám ukážem moju techniku rýchlu, ako skracujem takéto kučeravé vlasy, tak aby ten zákazník bol spokojný, aby skrátka mal takú dĺžku, ako chcel na tom vrchu. Takže vidíte, že začíname tým fadeom, ja hneď berem bez nastavca otvorený, ja si takto čistím tie boky s týmto bez nastavcom. Vždy spomínam, kľudne môžete ešte zobrať 3 mm, ak si neveríte v tomto pohybe. Ak použijete 3 mm, tak použijete následne 1,5 mm nástavec. Ja tie 3 mm nahradzám tým veľkým hrebeňom. Dokážem si a verím si skrátiť tým veľkým hrebeňom tak, že vlastne nahrádzam ten veľký nástavec, čím bol 3 mm. Takže, ak ste na YouTube, uvidíte iba polovicu videa. Odporúčam vám, ak vás zaujíma tento účes, tak si pozrite moje Hero. Mám tam predplatné 9 eur na mesiac. Za 9 eur na mesiac dostanete každý deň videa, takže 30 videí. Niekedy sa mi až tak nepodarí, že 30, niekedy máme 28, ale spájam a snažím sa urobiť kvalitný program, aby ste mali na ten týždeň vždy nejakú hodnotu, či už v strihaní, alebo aj tom mindsete. Ak ste na Hero, tak vidíte celý postup. Ak ste na YouTube, tak vám odporúčam pozrieť sa na to moje Hero. Kľudne zaplate iba raz 9 eur. Pozrite sa na tie videá, ktoré som doteraz pridal. Už pridávam cca nejaký mesiac, je tam kopec videí za predplatné len 9 eur. Kľudne to môžete len na jeden mesiac si zaplatiť. Ak sa vám to nebude páčiť, ak neuvidíte hodnotu, ten odber kľudne sa dá zrušiť, už nebudete pokračovať. Kľudne si pozrite tie videjka, ktoré som doteraz pridal, je to úplne za mňa veľká hodnota len za tých 9 eur. Máte tam vyše 30 videí len za tých 9 eur. Nechcem vás na nič nahovárať, ale ja keby začínam na začiatku a mám tu takúto možnosť, tak to určite vyskúšam. A navyše, zabudol som vám povedať, na konci každého mesiaca žrebujem jedného výhercu, ktorý vyhrá školenie zdarma u mňa, alebo nejaký strojček, ktorý si vyberie, a vždy na konci mesiaca žrebujem jednoho takéhoto výhercu a navyše ešte mám 20% zľavu pre vás, pre predplatiteľov môjho Hero. Takže máte tam zľavičku na školenia, ktoré budem usporadovať aj na nejaké také online školenia, takže myslím si, že je tam veľká hodnota. Viem, že niektorí možno neviete, ako funguje to Hero. Hneď odbočím, vidíte, že tu fadujem, začínam fadovať s beznastavcom, ešte raz ho použijem, ale prikladám tak, aby som poriadne vyčistil a vytvoril si takúto hranu, aby ste ju až tak videli, aby ten fade bol čo najčistejší. Ak sa bojíme priložiť, tak nikdy nebude fade čistý. Takže nebojte sa, poriadne priložte a čistite. A keď vám tam vznikajú nejaké čiary, vidíte, že hore už mi tam vznikla nejaká taká tmavá čiara, tak tam nech vás to nejako
nebráni tomu, aby ste s tým strojčkom poriadne tlačili na tú lebku, aby ste čistili. Následne, keď budete brať ten ďalší nastavec, tak si to zase dočistíte. Takže teraz mám tento prvý krok bez nastavca, videli ste trošičku, zatváram a vždy každú tú linku, ktorú vytváram, poriadne tlačím. Jedine tak bude čistý fade. Vrátim sa k tomu Hero Hero. Viem, že niektorí možno neviete, ako to funguje. Bojíte sa toho, kľudne ten odber hocikedy môžete zrušiť. Teraz zaplatíte si 9 eur, uvidíte ten obsah. Ak vás to presvedčí, tak ostanete ďalší mesiac. Ak nie, zrušite ho. Takže nemusíte sa toho bať. Za mňa určite vyskúšajte aspoň ten prvý mesiac, uvidíte celý obsah, ktorý som doteraz pridal. Takže vrátime sa k postupu. Ak som odbočil, tak prepáčte, ale ja za mňa vidím ten obsah a nikdy by som nenútil niekomu, čo nemá zmysel. Ja sa snažím tvoriť veci, ktoré majú zmysel a ja som si týmto celým sám prešiel. Učil som sa sám, nemal som aj nejaké peniaze a nejaké kurzy, školenia vôbec, takže ja som si všetkým prešiel a pozerám sa stále, vidím to aj pozerám sa z toho pohľadu začiatočníka. Takže pokračujeme v fejdovaní, máme tam nastavec 1,5 mm, otvorený vždy, začínam otvorenou. Vidíte, že tuto už používam hrebeň a je to kvôli tomu, že tie vlásky sa točia. Vidíte, že máme takéhoto zákazníka, ktorý má kučery, musíme si dať záležať, musíme tie vlásky brať v protismere. Vidíte, že teraz s tým strojčekom pracujem. Ako pracujem, tak tie vlásky sa mi točia smerom hore. Do toho smeru, v akom pracujem s tým strojčekom. Takže ja si vždy musím tie vlásky načesať do toho smeru. Vidíte teraz dole, hej, rastú tak smerom dozadu, točia sa. Takže musím ich poriadne zobrať v protismere. Takže pri kučerách pracujte takto aj s hrebeňom. Vidíte, že pracujem, ešte mám stále otvorený, teraz som si až zatvoril. Zatváral som, postupne zatváram a vôbec sa neponáhľam v tom zatvorení. Kľudne nemusí to byť na 3 doby, ako keby otvorená, do polky zatvorená a úplne zatvorená. Kľudne si to dajte úplne otvorená, do 3/4 zatvorená, do polky a kľudne si to dajte na 4, na 5 dôb. Kľudne, aby ste si tam neurobili čiary zo začiatku, ak skúšate. Nechcem to nejako stopovať, opravovať sa, lebo takto idem ako keby na ten, aj keď sa niekedy zakokcem, tak nechcem to opraviť, lebo tú myšlienku, tú emóciu už nebude druhýkrát taká, ako sa snaží na ten prvýkrát. Takže aj v tomto rozprávaní, aj v tom strihaní určite budú nejaké chybičky, ktoré budete zlepšovať, taká je prirodzená cesta. Takže vidíte, použil som nastavec 1,5 mm, väčší už nebudem používať, teraz konkrétne. Berem veľký hrebeň, idem prepájať ten fejdík s tými dlhšími vlasmi. Snažím sa ešte tie tmavé miesta odstrániť a je to kvôli tomu, tento veľký hrebeň som zobral kvôli tomu, že ten nástavec by mi tie také točené vlasy nezobral. Videli ste, že som pracoval so strojčekom a točili sa mi tie vlásky, aj keď som pracoval do nejakého smeru, tak tie vlásky sa vždy zatočili, musel som tým hrebeňom a doteraz už som viacej nedokázal odstraniť. Takže teraz beriem túto techniku, veľký hrebeň a je tam ten trik, že vlastne tie vlásky, ktoré sa točia, zafixujete a úplne plynulo, jednoducho zoberiete strojčekom. Ja to beriem teraz kontúrou, aby som ako keby mal väčšiu kontrolu nad tým, lebo táto kontúra má užšiu hlavu. Takže vidíte, odstranil som si trošku tie tmavé miesta, zjemnil a zároveň prepojil s dlhými vlasmi. Teraz tieto tmavé miesta budem doľaďovať, dočisťovať efilačnými nožnicami. Taktiež ten trik, že berem si takýto úzúčky, tenký hrebeň, vojdem do fejdu, vidíte teraz tým úzkou časťou, aby som sa dostal úplne do tých krátkych vlasov. A keď budem pracovať s tými dlhšími, tak tam používam už tie širšie. Takže toto je moja technika, vždy fejdujem, dočisťujem, prepájam. A aké vlásky máte pred sebou, tak musíte si takto aj záležať. Vidíte, toto je, môžem povedať, taký najnáročnejší fade. Tie vlásky sú problémové, točia sa. Takže vidíte, že takto dočisťujem a pracujem celkovo pri kučeravých vlasoch. Teraz myslím, že budem brať ešte posledný nástavec, vrátim sa potom k nemu. Teraz ešte myslím, že mám efilačky, ukazujem vám toto miesto. Ale budem sa ešte vrácať k tomu poslednému nástavcu, dokonca ani ten som nepoužíval, 3 mm. A
budem dočisťovať nejaké miesto. A prečo? Lebo som doteraz tými nástrojmi, ktoré som použil, nedočistil tak, ako by som chcel. A keď som sa pozrel na to miesto, ktorý napríklad nástavec by mi ho zobral, tak som cítil aj tou praxou už viem odhadnúť tú dĺžku, tak som zobral nástavec 3 mm. A toto by som vám kľudne nemusel v tom videu ukázať. Mohol by som to hrať, že ten môj postup bol dokonalý, prvý, druhý, tretí krok a bolo to hotové, je to hotové, ale snažím sa vám ukázať, ako to funguje v reálnej praxi a uvidíte, že vrátim sa možno k tomu nástavcu, ktorý som ja nepoužil. Tie 3 mm som nepoužíval, používal som skôr ten veľký nástavec, ale kto povedal, že ten postup musí byť úplne že dokonalý? Kto povedal, že sa nemôžete vrátiť k veciam, ktoré ste už použili? Vidíte, teraz používam ten nástavec 3 mm, otvorený, najprv vždy otvorený a až keď mi tie vlásky neberú, tak vtedy zatváram. Nemajte to hneď do zatvorenej, lebo môžete zobrať viacej. Ja teraz vlastne iba zistujem, či mi berie ten veľký nástavec, ktorým je 3 mm, či mi budú tie vlásky miznúť, či mi to miesto tmavé bude miznúť. Zistujem to tak, že teraz ste videli, že som trošku zatvoril, lebo už mi tie vlásky nebralo. Ja zistujem tak, že vlastne najprv netlačím, behám do každého smeru, vidíte, tu si musím dať v tom smere, ktorým ten strojček beriem, tie vlásky, tak musím si dať záležať, lebo skrátka mám kučeravé vlasy. Prikladám tak jemne, vidím, alebo aj počujem, že mi ten strojček neberie tie vlásky, tak vtedy pritlačím a ak aj vtedy nevidím, že tie vlásky miznú, tak vtedy zatváram tú páčku. Takže to je moja taká technika, najprv netlačím, potom tlačím, až potom zatváram. Vidíte, že to pomaličky mizne, takže dávam si záležať pri týchto kučeravých vlasoch. Ako som hovoril, dneska máme taký stredný fade, vidíte, že trošku má taký sklon alebo smer fadeu v zadnej časti dropnutý. Dropnutý znamená, že ten fade v smere padá, že je taký spredu a padá vzadu, takže sa to volá drop po anglicky, aby ste niektorí vedeli, začiatočníci. Takže mám tento stredný fade, to videjko a mám pre vás pripravené taktiež video tutoriál, ktorý bude v mojom online kurze. Tam som robil tomuto istému modelový vysoký fade. Na konci videa vám sem hodím videjko a za mňa, keď som sa teraz pozrel a porovnal, tak ten vyšší fade mi tam viacej sedel. Zase kvôli tomu, že ten vyšší fade na týchto kučeravých vlasoch bol čistejší. Sami to uvidíte, porovnáte, že ak mám tie vlásky dlhšie pri kučeravých vlasoch, tak ten fade je taký tmavší a už má tam tú tendenciu pri tých dlhších vlasoch, pri tej forme, pri tom fade, v tom tmavom mieste, má takú tendenciu sa točiť, lebo tie vlásky má kučeravé ten zákazník. Takže na konci videa vám hodím vysoký fade a sami uvidíte, porovnáte, že ten vyšší fade je za mňa lepší pri takýchto kučeravých vlasoch. Vidíte, že teraz po tom fadeovaní si takto dorovnávam kontúrky, zarovnávam úplne tá kontúra, ktorú nazývame C-čko, tak úplne zvýrazní ten fade. Tá kontúra je vyznačovaná hlavne aj pri tom taper fade, určite poznáte, takže pracujte aj takto s kontúrkami, navrhnite to zákazníkom, že niektorí to možno nemajú radi, majú radi také prirodzené, ale ak tvoríte alebo robíte takýto sociálny content, tak určite za mňa stoja tie kontúry, aby ste ich urobili, lebo potom tá finálna práca úplne inak vyzerá. Vidíte, že teraz už berem veľký hrebeň, strojček, bez nastavca, zatvorený a odstraňujem. Už vlastne sa púšťam do vrchu, skracovania vrchu. Už odstraňujem tie vlásky, ktoré trčia do boku. Ja vlastne na rožky som vám dal takto kameru spredu, aby ste videli, že ja ako keby tú hlavu, tie vlásky, tým, že ich skracujem, tak zúžujem. Bolo to moc také vybuchnuté do boku, čo vlastne sme tak nepotrebovali, lebo napríklad nemáme až taký taper fade, máme takýto stredný fade a tieto kučeravé vlasy by nám veľmi trčali do boku, takže snažím sa to tak vytvarovať. Takže kamaráti, hlavne na YouTube vidíte 15 minút tohto videa, celé video má 23 minút, vidíte viac ako polovicu a celé video, ako som dostrihal,
tento vrch s mojou technikou uvidíte na Hero Hero v celom prevedení. Kľudne vyskúšajte za mesačné predplatné 9 eur, teraz zaplatíte jednorázovo. Uvidíte všetky moje videá, ktoré som doteraz pridal a sami uvidíte v tomto mesiaci, za ktorý si zakúpite to predplatné, uvidíte, aký content pridávam, či to bude mať pre vás hodnotu a sami sa rozhodnete, či budete pokračovať aj v nasledujúcom mesiaci. Kľudne ono sa to dá hneď ten odber odstrániť, aj vám to automaticky odstraní, ak si to zvolíte, alebo to necháte a idete do ďalších mesiacov. Takže jednorazovo vyskúšajte teraz za 9 eur, uvidíte všetky moje videá, ktoré som doteraz pridal a taktiež budete mať určite zľavu 20% na online školenia, na normálne školenia u mňa v štúdiu a máte tam súťaž na konci každého mesiaca. Takže ďakujem vám, že ste tu boli na YouTube a vidíme sa na Hero Hero.